kartami sa dá pracovať intuitívne, tak ako som pracovala s nimi ja. A nechala som sa viesť miestami a všetkým tým, čo sa vtedy vo mne dialo. Zároveň môže každý pracovať s tými jednotlivými živlami a nechať sa viesť napríklad vzduchom, ľahkosťou a expanziou vzduchu alebo ohňom, ktorý vnímame ako najviac transformačný, aj keď tomu tak podľa mňa nie celkom je, ale určite je najrýchlejší zo živlov. Vodou, ktorá sa môže prejavovať ľahkosťou, ale i dravosťou, ale aj cieľavedomosťou. A nakoniec zemou, ktorá nám poskytuje oporu, stabilitu a zároveň tak obávanú pominuteľnosť a nebytie. A vieme sa tak spojiť s tým lónom Matky Zeme a precítiť si všetky tieto stavy, ktoré ona pre nás má. Naša myseľ sa vždy snaží hodnotiť, upratávať všetko, čo nám beží hlavou do nejakých škatuliek a hodnotiť to božské v nás. Ak my dovolíme a necháme to božské plynúť, sme v prítomnosti a v trpezlivosti v sebe a k sebe, tak môžu byť tieto karty naozaj pre každého človeka, ktorý ich bude mať v ruke, uzdravujúce. Naša duša sa nevyživuje slovami. Naša duša sa vyživuje obrazmi. Dovolme si nazrieť do tých svojich vlastných obrazov, našich duší, pretože tam nájdeme cez zdroj, ktorý nám Matka Príroda ponúka, ktorý je tu všade okolo nás a istým spôsobom ho nájde každý človek aj v týchto kartách, vyživovať, uzdravovať a integrovať to, čo integrovať potrebujeme.